Ahojte, ja som Andrea Žitňanová, som testerka kurzov IT Learning a rada by som vám predstavila, ako prebiehal kurz 3D tlače a modelovania, čo sme preberali a aké som mala dojmy z lektora. Lektorom bol Peter Hecht, ktorý s učením má dlhoročné skúsenosti a jeho kurzy sú vždy na veľmi špičkovej úrovni. S 3D tlačou a tlačiarňami som napríklad ja doteraz nemala žiadne skúsenosti, ale napriek tomu som vďaka jeho logickému vysvetľovaniu nemala problém stíhať. Kurs pripravil veľmi prakticky, po krátkej teórii sme rovno začali pracovať na prvých návrhoch a domov sme si vlastne brali niekoľko suvenírov. Čo sa obsahu kurzu týka, lektor nám vysvetlil rozdiely rôznych 3D tlačiarní, na čo sa pri výbere zamerať, aké materiály sa na tlač používajú, alebo filamenty. A ukázal nám, ako si vytvoriť vlastný model a čo je dôležité nastaviť ešte pred samotnou tlačou. Celý obsah kurzu nájdete na webe IT Learning a viete si pozrieť, na čo sa môžete tešiť. Peter Hecht tomu pripravil aj 3 videá do videoklásu, ktoré potom vlastne doplňujú tie informácie, ktoré získate priamo na kurze. Ja vám v krátkosti ukážem, ako sa tvorí vlastný model, ako ho exportovať do formátu STL a prečo, a čo nastaviť pred tlačou. Začneme teda modelovať v Tinkercade a vyrobíme si taký jednoduchý prívesok a potom vám ukážem, ako si ho spracovať do tlače. Dobre, tak začneme tým, že si dáme do vyhľadávania tinkercad.com, spravíte si tam účet a keď sa prihlásite, tak uvidíte zhruba takéto rozhranie, len samozrejme bez týchto projektov. Keď chceme začať nový projekt, tak dáme tuto cez toto plusko, 3D design a môžeme začať tvoriť. To rozhranie je celkom jednoduché na používanie a v podstate základ orientácie je, že keď kliknete pravým tlačítkom na myši a držíte, tak si ho posúvate hore-dole alebo takto do strán. Alebo potom, keď stlačíte kolečko na myši, tak potom ho posúvate zase takýmto spôsobom. A keď teda chceme začať ten prívesok tvoriť, tak tu máme rôzne objekty, ktoré môžeme na túto pracovnú plochu položiť a upravovať. V tomto prípade si zoberieme obdĺžnik, alebo teda kocku, a vytvoríme si z toho obdĺžnik. Máme dva spôsoby, ako môžeme upravovať rozmery. Buď tým, že klikneme tu na tieto štvorčeky maličké a nám sa tu ukážu hneď parametre tých rôznych strán, alebo to potom upravujeme priamo tuto. Pre tento prípad ukážem rovno tuto na boku, ako sa to robí. Lebo keď budeme zaoblovať hrany, tak to pôjde lepšie, keď už to robíme priamo všetko v jednom boxe. Takže chceme, aby mala dĺžku 80 mm, toto sú všetko v milimetroch, teraz tie metriky. Široké, dajme tomu, že bude 30 a vysoké, pozrieme sa, toto je dosť vysoké, 2 cm, tak ja chcem, aby ten prívesok, alebo tá kľúčenka mala 5 mm. Dobre, tak sa pozrieme na to takto, výborne, vyzerá to presne tak, ako chcem. Môžem teraz ľavým tlačítkom na to kliknúť a posúvať to kade-tade na tejto ploche, ale ja to zatiaľ nechám tu na. No a chcem ešte, aby tie hrany boli zaoblené. Čiže do tohoto rádiusu dám, dajme tomu, že 3 mm nech je zaoblenie. Pozrieme sa, ako to vyzerá. No, áno, výborné. Teraz, keď chcem ešte spraviť tu na takú guličku s dierkou, cez ktorú pôjdu vlastne tie kľúče, tak si musím teraz zobrať tento hranol alebo cylinder. Položím si ho sem, pozrieme, že zase musíme upraviť parametre. Tak a teraz vám to ukážem priamo na tomto objekte. Čiže kliknem na tento štvorček, dáme si 10 mm na 10 mm. Zhruba asi tak správne, chytíme to ľavým tlačítkom na myši
A upravíme ešte výšku tým, že klikneme tu na túto vrchnú kocku, alebo na ten štvorec a dáme to na 5 mm, aby to bolo zarovno s tou podložkou, čo tu už mám. Teraz však musíme spraviť ešte dierku do tohoto kruhu a to spravíme takým spôsobom, že znova si zoberieme buď tento cylinder, takýto plný, alebo si môžeme spraviť takýto prázdny cylinder. Tento vložíme, tu vidíte, že to môžete preklikávať rovno aj v tomto boxíku, takže jedno, či to zoberete odtiaľto, alebo si to prekliknete tu. No a teraz ideme zase zmeniť šírku. Aj tuto na 5 to dáme, aby to bolo ako dierka. A keď chcete zarovnať, aby toto bolo presne v strede, tak si môžete vyznačiť ten spodok, kliknite na ten vrch a tu nahore táto ikonka ukazuje, že ako to viete zarovnávať. Čiže ja keď to chcem dať na stred, tak to musím kliknúť sem a potom ešte sem. Dobre, a teraz je to presne na stred. Ešte dôležitá vec je, že keď chcete robiť dieru cez niečo, aby tam nebola žiadna podložka, tak je fajn chytiť tú dieru za takýto ten cylindrik, čo tu ostal, alebo tento hranol, a potlačiť to dole. Vyznačiť len ten a ťahať ho dole. Tak. A teraz vidíte, že to prechádza ešte aj cez tú podložku a to je úplne v poriadku, keď je tá diera vyššia ako tento zvyšok. A toto keď máme, tak to môžeme celé zlúčiť dokopy, tým, že si to celé vyznačíme. A to je taká ikonka, že group. Na to keď kliknete, tak vlastne sa vám spojí ten celý dizajn a už to máte ako jeden objekt vlastne. No a teraz ešte keď chceme napríklad tam dať nejaké logo našej firmy alebo nejaký obrázok alebo čokoľvek, tak ideálne je mať vektorový formát tohoto loga v SVG formáte a dá sa potom importovať priamo sem. Čiže tu nahore máte, že import, dáte, že choose a file a ja už mám stiahnuté logo IT Learningu, tak toto si vyberiem, dám otvoriť. Dáme to náš na artboard a import. Dobre, teraz nám to už naimportovalo, môžeme si to trošku oddialiť kolečkom na myši. Keď klikneme na to, tak ešte to môžeme zmenšiť, lebo je to obrovitánske. A to spravíme tak, že chytíme teda IT Learning, nejaký z týchto štvorčekov vyznačíme a shiftom, držíme celý čas shift, a kliknutím myši to zmenšujeme, až takým budeme spokojní s veľkosťou. Dobre, teraz si to môžeme ešte upraviť. Tu zase týmito šípkami sa to posúva do strán. Dobre. A teraz, keď to chceme vysunúť, tak potiahneme zase dohora. Týmto ešte to trošku musíme zmenšiť, takže zase shiftom. Tak, vyznačíme si len IT Learning, trošku to vycentrujeme. Dobre, teraz sa môžeme pozrieť, ako to vystupuje. Podľa toho, či chcete to mať vystúpené alebo nie, tak zase si môžete prehodiť tu medzi tým solid. Je to vlastne pevný materiál, alebo potom hole, čo vám spraví z toho dieru. Čiže keby sme dali hole, tak teraz to vlastne bude ako keby vytesané dovnútra. Taká diera, toto IT Learning, a keď to chceme mať akože v celku, tak to môžeme mať takto a vytiahnuť hore. Tak. Ja to nechám takto v celku, som spokojná s týmto dizajnom, tak teraz ho môžem exportovať. Tu veľa importuje hneď export a dáva nám to na výber aj STL formát, čo je výborné kvôli tomu, lebo ono to zachováva rozmery toho vášho modelu. Čiže keď budete niečo na presné milimetre mať namodelované, je dôležité si to nechávať v STL-ku a s tým potom pracovať ďalej. Takže dáme STL, ono sa to teraz stiahlo, dalo to srandovné meno, to si ešte viete potom aj premenovať to na prívesok. Tak, ja to možno takto radšej spravím s príveskom, nech vieme. Dobre, tak máme prívesok STL a môžeme ísť teraz
do takého nástroja, ktorý používame pred tlačou, ktorému sa hovorí, že slicer. A tam si už vlastne upravíme také tie nastavenia pred tlačou. Tak toto zatváram. No a idem do Creality. Dobre, a potiahneme si to vlastne sem takto. A navigácia v tomto Creality funguje rovnako ako v Tinkercade, čiže nám stačí myškou si takto pozerať orientáciu, keď kliknete pravým tlačítkom, približovať kružítkom a takto, keď stlačíte kolečko na myši, tak viete zase hýbať s podložkou. Tu vidíte, že máme prívesok pripravený a nastavujeme v tomto programe rôzne veci, ako napríklad koľko stien by mal mať náš model, lebo čím viacej stien mu dáte, dajme tomu, že 3 alebo 4, tak o to pevnejší bude. Ťažšie bude na zlomenie. Tu si viete nastaviť teda ten počet strán, že či chcete mať 3 alebo 4 alebo 5, podľa toho, ako chcete, aby bol ten váš model pevný. Ja pre náš prípad dám napríklad, že 4 steny nech to má. Hustota nech je 30%. Vlastne výplň je dôležitá kvôli tomu, aby to nebolo znútra duté, ale niečím vyplnené. Môžete si potom nastaviť aj, akú formu by to malo mať, či to bude nejaká mriežka, alebo včelí plast, alebo podobne, tak ja dám v tomto prípade mriežku. Ak by ste mali náhodou nejaký dizajn v tvare T-čka alebo nejakými rukami, ktoré trčia do strán a potrebujú nejaké podpery, aby to vedela 3D tlačeň vytlačiť, tak tu si to viete nájsť a dať, že povoliť podpery. V mojom prípade to nebude nutné, lebo toto je vlastne plochý dizajn a nebude problém to vytlačiť. No a ešte dôležité je určiť si, koľko obrysov chceme mať, čiže predtým, ako začne tlačiareň tlačiť, tak si spraví tak na nečisto 2-krát alebo 3-krát taký obrys okolo nášho objektu, nášho modelu, aby už vlastne potom, keď začne tlačiť náš objekt, mala správnu teplotu a dobre sa chytala. Preto je dôležité dať aj napríklad límec. Dáme, že vnejší a vnútorný límec, lebo ten tiež nám v podstate pomôže ukotviť ten model na tej doske a potom bude oveľa ľahšie vytvoriť ho pre tú tlačiareň. Keď sme spokojní s nastaveniami, tak dáme, že slice podložku. A tu si vieme pozrieť, že ako nám to vlastne bude tlačiť sa tlačiareň. Tu je taká škála, ktorá nám ukáže v čase, ako to bude vyzerať s tou tlačou. No a farebne nám to odlíši. Samozrejme, ak máte biely filament, tak to bude tlačiť na bielo, nebude to tu na zelené, modré, žlté a podobne. To len aby ste vy pochopili, že čo sú toto za sekcie. Tieto zelené línie, to sú obrysy toho objektu, čo som nastavila tu na tieto dva obrysy. Potom týchto 5 čiar, to je límec. A až potom tu nás začínajú tie naše steny, čo sme na začiatku nastavovali. Čiže čím viac tých stien, tým pevnejší bude ten objekt a vo vnútri tu bude už výplň. Čiže keď pôjdeme trošku ďalej, tak tu už vidíme tú mriežkovitú výplň, ktorá bude tvoriť pevný základ pre náš dizajn. Potom tu vidíme na záver, ako to celé vytlačí aj s tým IT Learning logom. Keď sme spokojní, tak môžeme dať buď odeslať na tisk, alebo to potom exportovať ako G-kód. Tu nám to už rovno vyberá G-kód. Dajme to uložiť. Tak a toto je vlastne súbor, ktorý potom pôjde do tej tlačiarne na tlač. A keď už budete mať svoje modely hotové a vytlačené, tak vlastne si môžete potom zobrať so sebou. My sme si robili na kurze takýto pekný hrnček alebo taký malý pohárik a zároveň takýto prívesok, čo som vám práve ukazovala, tak si potom budete vedieť spraviť vlastný. A teda bude to veľká zábava, to vám môžem slúbiť. A celkovo hodnotím kurz ako veľmi prakticky nastavený, ale lektor vždy ochotne prišiel pomôcť, ak sme s niečím si nevedeli dať rady. Odporúčala by som tento kurz hlavne pre ľudí, ktorí plánujú si buď kúpiť 3D tlačiareň, alebo sa chcú zoznámiť s programami na spracovanie modelov. Všetky základy, všetky dôležité informácie tu dostanete a je to výborné na ušetrenie času, čo by ste strávili samoštúdiom a možno
premrhali veľa materiálu na prvé pokusy, ktoré by možno na začiatku boli naozaj ťažké a nevyšli by. To je z mojej strany teda všetko. Verím, že vám toto video trošku pomohlo utvoriť si predstavu, čo vás na kurze čaká a že sa teda rozhodnete tento kurz navštíviť a ja vám držím palce so vzdelávaním. Ahojte!